Po Veľkej noci sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Podľa dnešnej aktualizácie z 15. hodiny v Srbsku k dnešnému dňu máme registrovaných 4465 prípadov nakazenia koronavírusom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 2440 osôb, z čoho pozitívne výsledky na COVID malo 411 z nich. Hospitalizovaných je momentálne 3006 pacientov a na respirátoroch je 131. Bohužiaľ, za posledných 24 hodín zomrelo 9 osôb, 7 muži a 2 ženy s priemerným vekom 69 rokov. Momentálne na území obce Stará Pazova okolo 20 ľudí čaká na výsledky testov na koronavírus. Doteraz bol vírus potvrdený u 14 našich spoluobčanov. Medzi nimi je najviac zdravotníkov, ktorí sa nakazili pri práci v nemocniciach v Belehrade, potom lekári z jednotky rýchlej pomoci, ale aj policajti. Aj keď je medzi nimi jedna staršia osoba, nikto nie je v ohrození života, vo väčšine prípadov ide o mierny klinický obraz, dokonca u niektorých, aj keď bola potvrdená nákaza, symptómy choroby vôbec nemajú. Nakazení z okresu Stará Pazova pochádzajú zo všetkých obcí, no najviac ich je zo Starej a Novej Pazovy a z Podunajska. Pozitívnou správou je, že prví dvaja nakazení, ktorým bol vírus potvrdený pred vyše dvoma týždňami, už vyzdraveli. Podľa stránky covid19.rs sú v Starej Pazove nakazení traja, ale ide o staršie údaje, pretože aktualizácia v menších mestách prebieha pomalšie a staropazovskí zdravotníci, ktorí sa nakazili v Belehrade, sú evidovaní v rámci Belehradu. Kvôli strate práce sa ešte 55 občanov Srbska, ktorí žijú v Rusku, prihlásilo na evakuáciu a chcú sa vrátiť do Srbska, vyhlásil veľvyslanec Srbska v Moskve Miroslav Lazanský. Ide o občanov Srbska, ktorí sa chcú vrátiť domov. Budeme vedieť, čo ďalej, keď sa ich počet zvýši na 100, povedal Lazanský a dodal, že s našimi občanmi v Rusku je v kontakte a zaujíma sa nielen o ich problémy súvisiace s evakuáciou, ale aj o ich zdravotný stav. Dnes na belehradskom letisku pristálo lietadlo spoločnosti Air Srbie, ktoré doviezlo 144 Srbov z Prahy a Bratislavy. Zajtra bude organizovaný let do Štokholmu a Osla, vo štvrtok do Paríža a v piatok do Berlína a Frankfurtu. Spoločnosť Visa oznámila, že v Srbsku zvyšuje maximálnu sumu na bezkontaktné transakcie, pri ktorých nie je potrebné zadávať PIN kód, zo 4000 na 5000 dinárov. Limit za tento druh platieb sa zväčšilo 25%, čo uľahčí spotrebiteľom v Srbsku vybavovanie každodenných transakcií, uvádza sa vo vyhlásení spoločnosti Visa. Od vypuknutia epidémie Vojvodina zaznamenala 461 prípadov nakazenia novým koronavírusom. 54 pacientov sa uzdravilo a 11 chorobe podľahlo. Oznámili predstavitelia pokrajinskej vlády na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá sa konala prostredníctvom internetu. V online prejave spresnili, že vo Vojvodine denne testujú 200 až 300 ľudí a vzorky sa analyzujú v Ústave pre verejné zdravie Vojvodiny a v dvoch veterinárnych ústavoch v Novom Sade a Subotici. V gerontologických strediskách vo Vojvodine nie sú potvrdené prípady infekcie vírusom, uviedol pokrajinský premiér Igor Mirovič. Pekné aprílové počasie a nariadené zdržiavanie sa v domovoch využili mnohí staropazovčania na zveľaďovanie si domácnosti, domov, dvorov. Izoláciu poňali z tej pozitívnej stránky a namiesto vysedávania pustili sa do prác, ako sú maľovanie stien, oprava a farbenie plotov, úprava záhrad a podobne, na ktoré si inak nevedeli nájsť voľný čas. V týchto dňoch preto obchody s farbami zaznamenali vyššiu návštevnosť. V obchodoch je dostatok farieb na použitie v interiéri aj exteriéri. Je dostatok lepidiel a ďalšieho materiálu a sklady sú plné. Niektoré obchody s materiálom pre domácich majstrov ponúkajú aj donáškovú službu do domu. Napriek mimoriadnemu stavu práce v záhradách a na poliach by sa nemali zastaviť a preto poľnohospodári majú teraz v jari, tak ako po minulé roky, plné ruky práce. V týchto dňach prebieha sejba slnečnice a soje, ktoré sú pri konci. Začala sa aj sejba kukurici, znamená v plnom prúde sú práce. Verím, že ostatné dva týždne, znamená už to bude pri konci. Čo sa týka mimoriadneho stavu, znamená, máme takú informáciu, že do 20. hodine môžeme byť v poli, dotedy sa už musíme vrátiť. A to, čo zaujíma možno starších poľnohospodárov, znamená,
tu nie sú obmedzení na tých 65 rokov ako iní. Znamená, poľnohospodári, ktorí majú do 70 rokov, môžu slobodne pracovať do 20. hodine. Túto veľkú noc budeme mať troška inšiu, ako čo sme mali v Lani. Tí oblievári toho roku vystanú. Na čin si poctievať znamená aj všetky tieto rozhodnutia našej vlády. Takže ako čo sme už mali v Lani, toho roku nebude. Zohľadom, že mám dve céry, oblievaru by sme čakali, ale toho roku vystanú. Kvôli veľkonočným sviatkom, ktoré najbližší víkend budú oslavovať pravoslávni veriaci, verejnokomunálny podnik Čistoťa oznamuje občanom, že nebude odvážať smeti z domácnosti na Veľký piatok 17. apríla ani na Veľkonočný pondelok 20. apríla. V týchto dňoch budú vyprázdňovať podľa riadneho harmonogramu len veľké kontajnery a polopodzemné kontajnery vo všetkých častiach Staropazovskej obce. Či sa počas sviatkov budú konať pohreby, to závisí v ďalších dňoch od stanovenia policajného času, ktoré určí vláda Srbska. Počas trvania mimoriadneho stavu sa na pohreboch môže zúčastniť len najbližšia rodina v minimálnom počte a do kaplnky treba vchádzať čo najmenej. Ľudia sa majú zdržovať vonku a dodržovať rozostupy. Okienka na platbu sú zatvorené, platby prijíma službu konajúci zamestnanec alebo sa môže platiť elektronicky. Až do skončenia mimoriadneho stavu budú tržnice zatvorené. Čo sa týka počasia na stredu, meteorológovia hovoria, že zajtra ráno v niektorých miestach až minus 1 stupeň, ale počas dňa sa teplota vyšplhá aj na pekných 15 stupňov. Bude slnečno, popoludní s miernou oblačnosťou a mierny vietor pocítime najmä zo západu. A ešte pohľad na meniny. Dnes oslavuje nezvyčajné meno Hrdoš, zajtra Fedor. Na dnes je to od nás všetko. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.